Dobrý deň, vítajte pri sledovaní relácie Slovník investora. Dnes sa budeme rozprávať o aktívnom versus pasívnom investovaní a viac si povieme s mojím dnešným hosťom Renatou Domčekovou z Proxenta Broker. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Tak hovorili sme v predošlej relácii o budovaní portfólia. Dnes sa budeme viac rozprávať o aktívnom a pasívnom investovaní. Poďme na to aktívne investovanie. Čo to vlastne znamená, alebo čo to je v praxi? Aktívne investovanie je taká stratégia, kedy sa portfólio manažer alebo správca portfólia snaží takým aktívnym výberom investícií takzvané prekonať trh. To znamená, že sleduje rôzne ekonomické ukazovatele, finančné údaje, sleduje trendy na trhu a jeho cieľom je zarobiť viacej ako samotný trh. A ten pojem, že prekonať trh, to vlastne znamená, že sa snaží dosiahnuť vyšší výnos, ako je trh alebo benchmark. No a ten benchmark je taký možno nový pojem pre mnohých našich divákov. Čo to znamená? Benchmark je taký referenčný bod alebo štandard, voči ktorému môžeme porovnávať výkonnosť našich investícií alebo portfólia. V kontexte investovania je to často taký nejaký trhový index, napríklad S&P 500 alebo Dow Jones. A tieto indexy slúžia ako určitý odrazový mostík, aby si mohli portfólio manažéri porovnať, či je ten výkon toho portfólia primeraný, vyšší alebo nižší, než je bežné na trhu. To bolo aktívne investovanie, poďme sa pozrieť na to pasívne. Pri pasívnom investovaní je to presný opak. Pasívny investor sa nesnaží prekonať trh, ale iba kopíruje vývoj na trhu a chce dosiahnuť také výnosy, aké sú na trhu bežné. Čiže nemusí sa snažiť nejakým aktívnymi nákupmi a predajmi prekonávať to, čo je na trhu bežné, ale uspokojí sa s tým, čo ten trh sám o sebe vyprodukuje. Také bežné nástroje na pasívne investovanie sú napríklad indexové fondy alebo ETF fondy. Možno to diváci poznajú. Aké sú výhody toho aktívneho investovania? Hlavnou výhodou aktívneho investovania je možnosť vyššieho výnosu. Ten portfólio manažer, keď je skúsený, tak môže využívať neustály pohyb cien na trhu, môže sa snažiť vyťažiť z tých poklesov a stúpaní cien na trhu pre investora maximum. Aké sú nevýhody aktívneho investovania? Nevýhodou môže byť cena, pretože toho portfólio manažera je potrebné zaplatiť a to sa častokrát premieta aj do ceny poplatkov. Takže poplatky za správu pri takýchto aktívnych investíciách bývajú vyššie. Nevýhodou môže byť aj to, že ten portfólio manažer môže urobiť aj nesprávne rozhodnutie. To znamená, že investor môže zarobiť v konečnom dôsledku menej, než je bežné na trhu a nie viac. No a teraz hovorili sme o aktívnom investovaní, poďme na to pasívne a na tie výhody pasívneho investovania. Predovšetkým sú to nižšie náklady, pretože tam nemusíme platiť toho odborníka, ktorý vlastne sa do toho vkladá, ale iba kopírujeme to, čo je bežné na trhu. A výhodou je aj to, že nepotrebujeme disponovať nejakými špeciálnymi znalosťami, skúsenostiami, nemusíme neustále sledovať tie trhy, jednoducho vezieme sa na tej vlne toho, ako sa ten trh prirodzene vyvíja. Nevýhody? Nevýhody je, že teda potom nemôžeme ani očakávať nejaké nadpriemerné výnosy alebo nemôžeme očakávať, že sa dostaneme nad trh. Ak trh klesá, tak aj tá hodnota našich investícií bude nižšia. A nevýhodou je aj to, že keď už si kúpime nejaký indexový fond alebo nejaký ETF fond, tak potom si nemôžeme vyberať iba to dobré z toho fondu, ale musíme ho brať ako celok. No a teraz, keď si porovnáme a pozrieme sa na to z pohľadu klienta, tak pre koho je určené, alebo teda lepšie mať to aktívne investovanie a pre koho to pasívne? Väčšinou ide o taký prírodzený vývoj, že keď človek začína, tak skúsi si to pasívne investovanie, pretože to je jednoduchšie a v istom zmysle bezpečnejšie. Ale počase veľmi veľa investorov začne pokukávať aj po tých vyšších výnosoch, takže sa pokúsia buď aktívne obchodovať na burze, buď sami, alebo s pomocou odborníka, alebo si potom mimo burzy nájdu nejaké zaujímavé investície, ktoré sľubujú vyššie výnosy. Napríklad u nás v Proxente
keď si zoberiem klientov, tak veľa z nich má také širšie portfólia, že majú aj také pasívne investície a potom si napríklad u nás vyberú nejaké mimoburzové investície, o ktorých predpokladáme, že budú mať nadpriemerné výnosy a idú teda takou zlatou strednou cestou. Povedala Renáta Domčeková z Proxenta Broker. Ďakujem veľmi pekne. No a rozhovor nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Vidíme sa opäť o týždeň. Majte sa pekne a dovidenia.